Príjemný pondelnejší podvečer vám prajem, vitajte pri Črepinách Plus. Začal sa nám nový týždeň a v ňom nás čaká množstvo nových reportáží. Verím, že vás aj tento raz zaujmú. Poďme sa teda pozrieť na tú prvú. Medicína je dnes našťastie tak ďaleko, že lekári dokážu pomáhať ľuďom, ktorí majú problémy so srdcom. To samozrejme nie je nová informácia. Predstavte si ale, že pacient môže absolvovať operáciu či dokonca transplantáciu srdca bez skalpela či kvapky krvi. Po 15 minútach sa prebudí úplne zdravý, pričom jeho hrudník lekári vôbec neotvorili. Hovoríte, že to nie je možné? Podľa istého liečiteľa je. Ten totiž praktizuje operáciu v duchovnom tele. Toto je Budapešť, mesto, v ktorom býva András Kovács, svetoznámy maďarský liečiteľ. Stal sa známym hlavne svojimi liečiteľskými schopnosťami. Tvrdí, že dokáže previesť operáciu v duchovnom tele. Každý z nás má v hlave holografickú mapu vlastného tela. Určitými cvikmi a hlavne meditáciou je možné túto mapu upraviť. Ak napríklad vyliečime niektorú časť nášho tela vo 4. dimenzii, po niekoľkých dňoch sa liečba premietne na naše súčasné telo. Takýmto spôsobom liečby dokážeme ozajstné zázraky. Na prvé počutie to znie pre každého z nás veľmi čudne, až neuveriteľne. Teraz bude náš pacient na pokraji bdenia, ale bude schopný s nami komunikovať. A práve vtedy sa pokúsime príslušný orgán vymeniť. Takto vyzerá samotný priebeh operácie, skalpel a rôzne iné medicínske nástroje, ale iba na duchovnej báze. Pacientka je teraz v hypnóze a liečiteľ jej hovorí, čo všetko si má predstaviť. Vraj takto je možné vymeniť niektoré dôležité orgány, dokonca aj srdce. V duchu beriem do rúk skalpel, v duchu ti otváram hruď a vyberám tvoje srdce, ktoré venujem pre svätých. A pre teba prosíme úplne nové zdravé srdce. Vraj ten, kto to neprežije na vlastnej koži, neverí. Maďarský liečiteľ takto zjednodušene vysvetľuje svoju liečiteľskú schopnosť. Tieň každého z nás je dvojdimenzionálny obraz nášho tela. Ak pohnem rukou, ktorá je v 3. dimenzii, automaticky sa prispôsobí aj tieň, čiže náš dvojdimenzionálny obraz. Štvortimenzionálny obraz vlastného tela má podľa Kováča každý z nás. Rôznymi meditáciami ho môžeme vidieť, upraviť alebo uzdraviť orgány. On sám sa to naučil od staršieho pána, ktorého vyhľadal vtedy, keď mu lekári už nevedeli pomôcť. Mal nádor na pľúca, ktorý vraj zmizol po niekoľkých týždňoch. Lekári mi povedali, že v lepšom prípade budem žiť ešte také 2 mesiace. S liečiteľom sme vo 4. dimenzii problém napravili a tomu je už asi takých 20 rokov. Odvtedy som zdravý. Som rád, že som sa túto metódu naučil a môžem liečiť ďalších ľudí. Maďarský liečiteľ hovorí, že základom celého je viera v Boha. Ja sa v noci tak rozprávam so svätými ako teraz s tebou. Iba ten môže byť skutočný táltoš, koho naši svätí budú rešpektovať a zhovárať sa s ním a učiť ho. Stovky ba tisíce priaznivcov a pacientov hovoria o zázračnom vyliečení. Sú medzi nimi inžinieri, vysokoškolsky vzdelaní, ale aj úplne obyčajní ľudia. Tento pán pracuje ako gynekológ, spolu s manželkou sa dlho pokúšali o dieťa. Keď lekári zlyhali, nevedeli čo ďalej, na rad prišiel maďarský liečiteľ. Spolu s kolegami sme sa snažili skutočne o všetko, ale žiaľ, žiadne lieky nepomáhali. Po návšteve pána Kováča sa však zdravotný problém mojej manželky rapidne zlepšil, až sa napokon úplne vyliečila. Odtedy chodí na prednášky liečiteľa a nadobudnuté poznatky uplatňuje aj vo svojej lekárskej praxi. Zúčastňuje sa aj na rôznych seansách a pútiach po Maďarsku. Najzaujímavejšia je jazda tá, keď sú obyčajní ľudia schopní prejsť po pahrebe ohňa. Rozčarovaní ľudia dlho hovoria o svojich zážitkoch. Na niektorých ceremóniách sa vraj objavujú takéto farebné škvrny na nebi. Sú to vraj naši svätí, ktorí prišli pomôcť a uzdraviť ľudí. Duchovia svätých, duchovia mŕtvych a všetkých tých, ktorí ešte stále žijú, ale nemôžu byť medzi nami. Prosím, príďte medzi nás. Medzi priaznivcami tohto netradičného liečiteľa sú aj Slováci. Do Pešti všetkých pritiahlo spoločné vážny zdravotný problém. Táto pani pracovala ako laborantka v lekárni. Jej syn sa narodil s nádormi na slinnej žľaze. Nikto nevedel pomôcť, okrem zázračného maďarského liečiteľa. A môj syn o 2 týždne sa stal zdravým. Vedel žuť si tie chute aj odvtedy a vlastne lekári ho nevedeli vyliečiť a on sa stal zdravým. A pre mňa to bola vlastne bodka na i
A vedela som, že to už nie len si predstavujem, ale je to skutočnosť. Odvtedy pracuje v Centre maďarských táltošov a je jedna z mála, ktorí praktizujú operáciu v duchovnom tele. Môžeme ju nazvať jednoducho operácia vo 4. dimenzii. Maďarskí liečitelia ju niekedy označujú aj ako poslednú nádej.